Poďme sa pozrieť na jeden z najbizarnejších výsledkov v histórii hokeja. Na začiatku je toto obrovské, takmer neuveriteľné číslo. A oproti nemu stojí absolútna nula. A tuto máme čierne na bielom, skóre, ktoré by prepísalo dejiny. Kto teda proti sebe nastúpil v tomto údajne historickom zápase? Na jednej strane hokejová veľmoc, na druhej nuž najmenší štát sveta. Československý dres vyzerá úplne profi, aj so štátnym znakom. A Vatikán? Ten nezaostával, tiež mal parádny dres s vlastným erbom. Lenže táto karikatúra rozpráva celý príbeh. Stačí jeden pohľad. Ten kontrast je jasný. Eufória versus absolútne zúfalstvo v bránke. Každý detail tu kričí ten istý príbeh. Totálny triumf a drvivá porážka. Otázka ale znie, mohlo sa toto naozaj stať? Hral Vatikán vôbec hokej? Jeden malý detail nám však napovie, kde je asi pes zakopaný. Veď sa len pozrite na ten rozdiel. Realistické návrhy dresov oproti jednoduchej karikatúre. Takže o čo tu ide? No, nesledujeme históriu, ale zrod modernej legendy. Cieľom týchto obrázkov nebolo dokumentovať. Ich cieľom bolo vytvoriť mýtus. A to je na tomto fascinujúce, akú silu má jeden obrázok a príbeh za ním.